No proste, toto je Fero Joke a Petra Polnišová. Je to pekelné niečo, čo ma akože extra udivuje, že tí ľudia, ani ma to vlastne neudivuje, čo trepem. Proste ľudia tancujú s nimi, túto choreografiu. Normálne dospelí chlapi s bradou, tí koko, čo majú doma asi deti pravdepodobne. Normálne otcovia rodín tancujú s Ferom Jokom a Petrou Polnišovou túto ich hroznú choreografiu. A zabávajú sa. Normálne, že zabávajú sa. Normálne, že majú time of their life. A keď vidím takéto veci, tak si vravím, že že tie silné reči asi fakt sú proste pre týchto ľudí to najlepšie. Lebo toto je zvyšok, reálne. Ale uvedomte si, že aké strašne nízke nároky na seba majú títo dva ľudia, Fero Joke a Petra Polnišová. Oni sú celý život proste hnusní, tlstí. A tam sa odrážajú ich nároky na seba v výzore a také isté nároky na seba majú aj v tom umení. Ako môžeš s týmto neironicky dojsť vystupovať?